jak hutorené pokrajinské rovné rezervy pomoc do toho z rímskoho valálu budú prinosiť každý ze 6 dní. Pomoc stihla i z rímskych obštínov i Rigi Ruma a i vece mesných zajednicov u opštini Šít. A keľo pomoc potrebno ukazuje i podatok Obštinského Červeného kríža, ktorý poteraz za žiteľov Jameny, krem druhej pomoci, napravili i uručili vece od 35 000 lunch pakety. U Jameni od 688 obiscoch, 12 zvaljeni abo budu povaljani, a 164 obisca ešte vše nie zahasnovanje. Najväčší problém u terašnjim čaše u Jameni, Moroviću, Višnjičeve i drugih rímskych valálov, odnosno opštini Šít, su njogi. Hoć opština zo svojho budžetu už na 2 zavody obezpečila potrebné pirskanje, ale to nije dalo očekovaní rezultati.